Ľudia, ktorí nevedia polichotiť potenciálnej partnerke či partnerovi a boja sa trapasu, sa teraz môžu inšpirovať umelou inteligenciou. Americká vedkynia, však kto iný, zadala hypersofistikovanému počítaču úlohu, aby vytvoril baliace hlášky, no hlášky, ktorými môžeš zbaliť partnera alebo partnerku. Výsledok bol prekvapivý a my vám teraz teda niektoré tie komplimenty z toho robota posúvame. Máš krásnu tvár, môžem si ťa dať do osviežovača vzduchu, chcem mať tvoju vôňu neustále na blízku. Tak toto keď niekoho, no dobre. Vypadáš ako Ježiš, keby robil komorníka na ruskom pánstve. To všetko sú akože tie komplimenty, ktorými niekoho zbalíte. Ničomu nerozumiem. Ani ja. Milujem ťa a aj keby si bol pes v baloňáku, je mi to ukradnuté. Niektoré hlášky tohto robota išli až do dadaizmu. Napríklad táto. Tvoje oči sú ako dve dúhy, ktoré sa pretínajú. Keď sa budem do nich pozerať dlhšie, zrejme oškuľaviem. Ani jednou by som nikoho... Ja som dostal od priateľa takúto SMS-ku. To sa sem hodí. Trvalo mi pol hodiny, kým sa mi podarilo rozopnúť manželkinu podprsenku. Už nikdy viac si ju nebudem skúšať. Tak toto je... Toto no tak ale toto... Inteligencia, to, prepáčte, že to znovu musím spomenúť, no. Ale toto vyzerá, ako keby to formuloval Judr, kapitán Danko, lebo ničomu nerozumie. Ničom, no, ale nie, ani ja. A nie. Už vôbec nie je tomu, že by na toto mi mal niekto naletieť, keby som takéto niečo povedal. Ale to je hrozné. Prez ukradnutom baloňáku. My na dvorenie umelú inteligenciu nepotrebujeme, my sa vieme vynájsť. Jeden na jedného bohatého hokejistu sa lepila jedna modelka. Lepila sa na neho jedna modelka a on jej polichotil tak, že povedal, ste taká krásna, že by sa človek so zdravým rozumom s vami nikdy neoženil. No, je to múdra veta a ešte to sa aj hovorí, že matku si obzri, to hovorí ľudová múdrosť, matku si obzri, až potom sa ožeň. A utekaj. A utekaj. Ale sú takí ľudia, naozaj sme mali v partii kamaráta, ktorý zásadne na diskotéke, prvá otázka, ako sa voláš, druhá, ideme k tebe alebo ku mne. A keď chcel zalichotiť, že veľmi zalichotiť, tak povedal, Ježiš, ty máš krásne nohy, kedy sa otvárajú? A normálne on letel. A zaberalo to? Zaberalo, normálne zaberalo. Čudovali sme sa všetci. My sme mali nedávno... Medzi jednou a druhou sa, sa stretneme. Taký no, ja som mal kamaráta, ano? Ktorý bol ale podstatne vulgárnejší, ja to poviem tak jemnejšie, rovno sa opýtal, ideme na sex hneď, teraz? A on, jak to môžeš takto? A že, tak ako to dopadlo? No, dostal som z 10 prípadov asi 7-krát po papuli, ale 3-krát to bolo úžasné. Neviem, že to takto niektorí chlapi, ale niektorí sa snažia. My sme mali nedávno s mojou najlepšou kamarátkou taký spomienkový večer na mladosť, a čo sme si aj poliali, nejaké vínko. Na prvé lásky sme spomínali, aj na také listy sme si doniesli, čo nám také prvé zalúbené chodili. Pekný večer to bol. A do úzkeho, takého najúžšieho finále sa dostali, teda odkazy to boli. A aj z jej strany, aj z mojej nie listy, ale odkazy sme dostali, aj ona a ja. Ja som ten svoj tu už hovorila možno aj dvakrát. To mi poslal kamarát spolužiak, teda na základnej škole kartičku. Ja som to otvorila v triede a tam bolo napísané, napísal som ti báseň, ak sa ti zdá, že je od smreka, tak je. To sa dostalo do úzkeho finále, ale aj ona mala výborné, lebo jej tiež na takú kartičku nejaký kamarát zase napísal, ty si taká krásna, vyzeráš ako jedna americká herečka, len neviem ktorá.